Skadial som, slovenského rodu som. Slovenky, Slováci. Znova sa vám prihováram a chcel by som sa spýtať ďalšiu otázku. Kam sme to dopracovali ako štát od 89. roku? A vlastne čo sme si v 89. roku vyštrngali? Čím ďalej, tým viac ma umocňuje pocit, že sme si vyštrngali biedu a otroctvo. Áno, veľa z vás, Ježiš, ty preháňaš a tak ďalej. Povedzte mi, čo sa v tomto štáte zlepšilo za posledných 30 rokov. Čo sa zlepšilo? Nemusíme sa baviť o tom, že globálne za posledných 30 rokov sme sa technologicky posunuli. Ja sa pýtam, kam sme sa posunuli my ako štát, my ako spoločnosť. Nikam. Nikam. A práve, že my cúvame. A keď to takto pôjde ďalej, tak si ani nechcem predstaviť, kde to skončí. Čiže čo sme si tu vyštrngali? Prešli sme zo systému socializmu na systém kapitalizmu a prešli sme si z komunizmu do demokracie. Skúste si naštudovať, ak vás to nezaujíma, myslím si, že väčšinu ľudí to nezaujíma, čo je socializmus a čo je kapitalizmus. Takže sme si vlastne zvolili systém, ktorý ti dáva slobodu, ale svojím spôsobom ťa začne zotročovať nadnárodnými korporáciami. Gratulujem, Slováci, gratulujem za to, čo sme si vyštrngali. Naši predkovia sa musia v hroboch obracať, keď vidia, čo sme tu narobili s našou republikou, čo sme narobili z JRD napríklad. Pre mladých JRD znamená jednotné roľnícke družstvo, ktoré bolo v každej jednej obci a dávalo ľuďom v obci obživu a zamestnanie. Zdravé potraviny a tak ďalej. Rozpredali sme si priemysel, rozpredali sme si dôležité infraštruktúry, telekomunikácie, energetiku. Gratulujem. Gratulujem. A kam to pôjde takto ďalej, keď sa vôbec o to nebudeme zaujímať? Lebo naozaj v poslednej dobe, až mi je naozaj doplaču, ako počúvam, mňa to nezaujíma, voľby, to není môj problém, voľby, ja s tým nič nezmením, a čo zmením ja ako jedinec? No nič nezmeníš, nič nezmeníte. Keď si to povie každý jeden z vás, nič nezmeníte. Znova, my, občania, tvoríme štát. Štát sú není naši poslanci po novom, už od nejakého roku sa rozpráva, že papaláši. Boh vie, prečo sa tomu rozpráva, že papaláši. Zemepáni naši. Ľudia, je na čase sa naozaj zobudiť. Je naozaj na čase sa zobudiť a začať sa zaujímať o politiku a veci verejné. Znova na vás apelujem. Čítajte, zväčšujte si obzor. Zaujímajte sa. Tí, čo štrngali v 89. chceli mať zo Slovenska východné Nemecko. Ja mám teraz pocit, že za chvíľu tu z nás bude západná Ukrajina. A v úvodzovkách západná Ukrajina. Áno, niekto si možno na tým poškrabe hlavu, niekto sa na tým zasmeje. Je mi to jedno. Ja nejsom ani taký, ja som národovec. Milujem Slovensko a milujem slovenský národ. Preto ten môj apel, aby ste sa začali zaujímať o veci verejné. Aby ste sa začali zaujímať o politiku. Lebo naši rodičia si v 89. určite nechceli vyštrngať to, že sa nám sem vracia v podstate nejaký diktát toho, čo môžeš povedať, čo nemôžeš povedať a podobne. Natoľko dneska je asi všetko. Ďakujem.